s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Ježiš vošiel so svojimi učeníkmi do domu a znova sa zišiel toľký zástup, že si nemohli ani chleba zajesť. Keď sa to dopočuli jeho príbuzní, išli ho odviesť, lebo hovorili, pomiatol sa. Zákonníci, čo prišli z Jeruzalema, hovorili, je posadnutý Belzebulom a mocou kniežaťa zlých duchov vyháňa zlých duchov. On si ich zavolal a hovoril im v podobenstvách, ako môže Satan vyháňať Satana? Ak sa kráľovstvo vnútorne rozdelí, také kráľovstvo nemôže obstáť, a ak sa dom vnútorne rozbije, taký dom nebude môcť obstáť. Ak Satan povstane proti sebe samému a je rozdelený, nemôže obstáť, ale je s ním koniec. Nikt nemôže vniknúť do domu silného človeka a ulúpiť mu veci, kým toho silného nezviaže, až potom mu vypliení dom. Veru hovorím vám, ľuďom sa odpúšťa všetky hriechy i rúhania, ktorými by sa rúhali. Kto by sa však rúhal Duchu Svätému, tomu sa neodpúšťa na veky, ale je vinný večným hriechom. Lebo hovorili, je posadnutý nečistým duchom. Tu prišla jeho matka i jeho bratia. Zostali vonku a dali si ho zavolať. Okolo neho sedel zástup. Povedali mu, vonku ťa hľadá tvoja matka, tvoji bratia a tvoje sestry. On im odvetil, kto je moja matka a moji bratia? Rozhliadol sa po tých, čo sedeli okolo neho a povedal, hľa, moja matka a moji bratia, lebo kto plní Božiu vôľu, je môj brat i moja sestra i matka. Počuli sme slovo Pánovo. Máme nádherný taký, môžeme povedať, že ľudský obraz, antropologický, cez symbolickú reč, ktorá nie je len nejakou metaforou, ale nádherne vyjadruje takú tú vnútornú štruktúru nás samých a realitu. Čo znamená teraz slovo nahota, ktoré sme počuli vlastne v tom prvom čítaní? Tak jedno krásne vysvetlenie je, že nahota znamená prirodzené, to, čo je prirodzené. Čiže človek je v nejakom stavom prirodzenom. Ako aj napríklad taký strom. Olivový strom, ktorý by sme mali povedzme v Španielsku alebo Taliansku, tak je mu prirodzená nejaká teplota. A keď ho presunieme, zasadíme na Slovensko, tak tam hrozí, že možno, že tá zima mu bude niecelkom prirodzená, tak ho čo? Oblečieme, dáme mu nejakú utierku, omotáme ho, aby trochu tak prežil v našom pre neho chladnom prostredí. Podobne pre nás je prirodzené, keď sme povedzme zdraví, zvyšuje sa nám teplota, tak ideme pod posteľ, viacej sa naobliekame, aj cez deň ležíme, dáme si nejaký liek, čiže dávame na seba nejaké vrstvy, aby sme dostali stav, ktorý je prirodzený. Čiže je to viacerými spôsobmi len. Pre človeka žiaľ po hriechu zastalo niečo iné prirodzeným. Predtým napríklad pred hriechom žil jeden pred druhým pekne čisto. Po hriechu môže napríklad jeden na druhého pozrieť žiadostivo, preto sa potrebujú zaodieť, zakryť, aby napríklad nepozeral muž na ženu alebo žena na muža ako na vec, ako teda mnohokrát sa stane hriešnemu človeku, žiadostivému, môže napríklad ísť na internet, vyťukať nejaké meno, len kvôli tomu, aby sa mohol na tú osobu pozrieť nie ako na matku, dceru, osobu, ale ako na vec, ktorej sa poteší. Čo je neprirodzené, žiadostivé. Je to zlé. Preto vlastne sa obliekame slušne, aby sa toto nedialo. Zahalujeme niečo, robíme niečo, aby sme dostali, chránili tú prirodzenosť. Ale naopak, aby sme sa nestratili
aby sme liečili sa aj s tým spôsobom. Len žiaľ, tým, ako prijímame veci, stávajú sa nám, tá prirodzenosť sa nám mení. Niekto si môže povedať, však dám si len pivko, sem tam nejakú borovičku, a zrazu sa jeho prirodzenosť stane, že je alkoholík. A keď to nemá, tak čo sa stane? Trpí. Čiže utrpenie je, keď zrazu je niečo neprirodzené, prítomné. Ako choroba. Len pre niekoho je, sa stane neprirodzeným to, že dostane na niečo chuť a nemá to. Hej, dostane chuť na žiadostivosť, potrebuje vidieť ženy a nemá to, tak trpí. Niekomu sa to môže stať a žiaľ, toto je dôsledok hriechu. Že tá závislosť sa prejavuje rôznym spôsobom. Napríklad deti naučíme, že ideme s nimi lekárovi, dáme im mobil, tak tu máš, zabav sa, bude mať s tebou pokoj. No a pre dieťa sa stane neprirodzeným, keď nemá počítačovú hru. Keď nemá toto, tamto a začne byť smutné, nešťastné z toho, nemá svoju techniku. Ale to je mnohokrát chyba rodiča, že ho urobilo závislým na niečom. A podobne sa to môže prejaviť žiaľ aj v oblasti nielen telesnej, aj v oblasti pýchy. Niekto je napríklad šikovný, talentovaný, tak ho obchválime a zabudneme, že všetko dobré je od Pána Boha. A neučíme to dieťa, ďakuj Pánu Bohu, že ti dal tieto talenty. A ono si myslí, o, aký som ja super, aký som ja šikovný, asi som lepší ako ostatní. A potom pochvália niekoho iného, tak je smutný, závidí, hnevá sa na tú osobu. A dneska je veľa ľudí sebecentrických, potrebuje pochvalu, vyzdvihovanie, potrebuje ambicioznosť, potrebuje byť navýslný. No tak vychovali sme pyšných ľudí, tak máme, čo sme siali. Ale to nie je dobré, samozrejme treba sa z toho, že cez to očisťovanie liečiť. Aby sme sa navrátili, aby sme nezaodievali sa nesprávnymi vecami a chránili sa pred nimi. Ďalším dôsledkom hriechu je, ako sme počuli aj v prvom čítaní, je poukazovanie na chybu iného. Adam, to žena, to had. Čo je dneska na internete, tamten je na vine, že je dnešná doba zlá, tamten, keby boli politici iní, keby environmentalistici boli iní, keby ľudia robili takto, všetci sú hlúpi, len my sme tí šikovní, my by sme to určite lepšie vedeli. Dôsledok hriechu je obviňovanie iných a nezobranie zodpovednosti na seba a konanie pokánia. Čiže jednak nezriatenosť, vnútorná, obviňovanie iných, rozdelenie, hej, prichádza rodina za Pánom Ježišom, útočia na ňo. Prichádzajú farizei, útočia na ňo. Jednoducho, diabol prináša vždy diabolosť, znamená rozdeliť. Satan, hej, znamená, jednoducho sú to termíny žalobca. Žalobca, rozdeľovateľ, ten, ktorý sa snaží útočiť, Duch Svätý je obhajca. Zjednocujúci, úplný opak. Podľa toho aj vieme spoznať, či správne konáme po ovoci. Či máme chuť viacej ostatných milovať, zjednocovať, alebo poukazovať, rozdeľovať. Podľa toho pôsobí jeden alebo druhý duch na svojom živote. No a čo žiaľ spôsobuje obzvlášť hriech je v tom, čom korenil. Že sa zamieňa nižšie za vyššie. Pre kresťana je prirodzené poradie Duch Svätý, duša, telo. Keď to obrátime, pozeráme na svet telesnými očami, ako opisuje Pavol, že nie telesnými, ale duchovnými očami pozeráme, hoci my chradneme, nezúfame, lebo to vnútorné nás zaujíma. To je to dôležité pre nás. Alebo pôsobí hriech v našom živote, že je dôležité to, ako som na tom telesné. Duch sa potom má prispôsobiť a potom vlastne Duch Svätý je niekde tam vzadu. Ale ako to nastalo? Je človek zatúžil za stvorením a stvoriteľa dal nižšie. A to je to úplne najhoršie na tom.
Človek zamieňa stvorenie za stvoriteľa. Modlí sa, keď mu je to zábavé, príjemné, keď ho to vyzdvihuje, ale potom nevie chváliť Boha. Nevie chváliť samotného darcu, nevie mu ďakovať, nevie prísť. Svätá omša je presný opak. Obetujeme nižšie, aby sme dali Boha vyššie. Pred svoje ja, pred svoju rodinu, pred svoje veci, pred všetko ostatné. A toto učenie, ktoré nám ukazujú svätí, veľa ľudí žiaľ neprijíma, odmieta, najmä to, že keď si predstavím ja vo svojom živote všetko utrpenie, čo som mal, všetky bolesti zubov, zlomeniny, ťažkosti, prebdené noci, krče, čokoľvek, je menšie zlo ako jeden hriech. Jeden hriech, čo som spáchal, je väčšie zlo ako toto všetko. A toto málo ľudí prijíma. Trápi ich, čo sa inde je telesné, ale jeden hriech ich až tak netrápi, lebo z toho sa vyspovedajú a je to takto preč. To je jednoducho dôsledok hriechu, že otupuje. Tak ako deti, keď sa ich pýtam, netrávíš veľa času na mobile, na počítači? Nie vôbec, väčšina si to neuvedomuje. Alkoholik si myslí, že robí niečo zle, nevie o tom. Ani my rozumom nevieme vnímať to, že jednoducho zlo je v hriechu. Že každé jedno utrpenie pochádza od hriechu, že smrť je hriech. Lebo sme sa stali otupení voči týmto veciam. A nemáme ani lásku voči Kristovi, ktorý zobral všetko utrpenie všetkých ľudí na seba, všetky tie dôsledky, hoci bol nevinný a vyniesol, obetoval, aj smrť zobral na seba. A skončil nahý v strede. Navrátil všetko, zjednotil. Hej, tak ako hriech rozdeľuje, Kristus zjednocuje. Ako my sa zaodievame všetkým možným, Kristus skončí nahý a zjednocuje s Otcom a navzájom nás, všetkých bratov a sestry na kríži. Robí presný opak. A my sa bojíme robiť pokánie. Bojíme sa konať modlitby v pravom slova zmysle. Čiže modlitba je pozvihnutie mysle a srdca k Bohu. Navrátenie toho poriadku späť. Konanie pokánia, že idem, konám utrpenie. Aké utrpenie má konať alkoholík? No, že je smedný. Aké má konať dieťa, ktoré je závislé na technike? No, že je smedné, že ju nemá. Že nemá to, na čom sa stalo priviazané. Tak ako drogovo závislý, ako všetko toto. Jednoducho nemám to, češím sa z toho, že to nemám. Aby sa to dostalo späť. Aby sa prirodzenosť vrátila. Tak ako niekto, kto je závislý na pornografii, na pozeraní na ženy, tak trpí to, že to nemá, aby sa vedel čisto pozerať na ženy. Aby na nej nepozeral ako na veci. Ale aby ich vnímal ako bratov a sestry. Neposudzovať. A podobne, že robiť tieto násilné veci na sebe, veď to je návrat do raja. Pokánie je návrat do raja. Ako Kristus nám ukázal nádherne tú cestu. Ale my musíme mať svetú nenávisť hriechu. My sa bojíme, že alebo trápime sa nad utrpením a utrpenie je zlé. Ale vie byť premenené a správne nasmerované v pokánii, aby sme odstránili príčinu, ktorou je hriech. Aby sme brali hriech ako najväčšie zlo v našom živote. Keď si spomeniem na moment od svojho narodenia až doteraz, ako som používal svoje oči, ako som používal svoje uši, svoj jazyk, svoj hmat, svoje chute, ako som používal svoju predstavivosť, svoje zmysly vnútorné, pamäť, ako som používal svoj majetok, ako som používal svoj rozum, vôľu, bolo to na chválu Boha alebo na seba a všetko to bude predostreté mne, lebo každý jeden hriech priniesol zlo, rozdelenie, nezriadenosť, každý jeden zvlášť toto zasieva.
a ako málo času a skutkov dokonalej lásky, ako Kristus celý život konal pokánia. Nemáme právom ani poukázať na nikoho, že je niekto zlý, ale snažiť sa mať svetú nenávisť voči hriechu a prinášať uzdravenie tomuto svetu. Že sa rozhodneme nasledovať nášho Krista. Robme tak a učme tak robiť aj naši blízky, aj naše deti, za všetkých, za ktorých sme zodpovední. Nebojme sa trpieť to, že deti budú trpieť, že nemajú čo im robí zle. A potom prichádzajú do kostola a nevedia chváliť Boha, lebo sú naučené jednoducho ťukať a prijímať. Lebo sa naučili žiť telesné a duchovné im nič nehovorí. Pozvihnú mysel a srdce k Bohu im nič nehovorí. Toto je súčasná realita. Tak nebojme sa trpieť to, aby im to niečo povedalo. Aby sa vedeli radovať z Boha, ktorý je práve dobro a ktorý nás miluje lanami lásky a obetoval sa za nás. A znova sa obetuje aj v tejto svätej omši. A keď nám toto uniká, to uniká nám podstata reality a pravá láska v živote. A skončíme už len s tou seba láskou, ktorá žiaľ prináša peklo až rozloženie. A je peklo, aj to je, že hriech je tak veľké zlo, že stačí jeden pre definitívne odlúčenie od Boha, večné peklo, večné požívanie trestu pre oči, zrak, teda oči, uši, všetky moje zmysly, pamäť, predstavivosť, fantázia, všetko na veky poznačené, rozum, vôľa nezriadená, na veky počúva rozdelenie, vnímať rozdelenie, všetku bolesť. A nezmení sa to. Jeden hriech tomu stačí. Prečo nemať svetú nenávisť voči tomu, čo toto spôsobuje? A milovať to, čo to odvracia. Amen.